Čaute, tu je Pokemaniak, zdravím všetkých nadšencov Pokémonov, všetkých, ktorí majú radi Pokémon karty ako ja, ktorí majú radi figurky. Vítam z ďalšieho Pokémon videa a keďže tu máme stredu, tak si otvárame tentokrát japonský set Ninja Spirit, čiže otvárame si japonský booster box. Už sme otvárali prvé video, padli nám tieto karty 3X a jedno ARčko. Hľadáme samozrejme tú parádnu Greninju SARko. Takže uvidíme, ako sa nám bude dariť dnes. Moc vám chcem poďakovať za vašu skvelú podporu, za to, že ma sledujete, za to, že ma odoberáte, že komentujete, zdieľate, ste skvelí, proste ste tá najlepšia komunita, akú mám. Bez vás by to nešlo a moc vám za to ďakujem. Ďakujem aj, že vďaka vám sme dosiahli tých 400 odberateľov, ste úplne úžasní, skvelí. Napíšte mi, čo pekne ste si hitli v poslednej dobe, či máte radi japonské karty a ideme na prvý balíček tohoto setu. Som na to zvedavý, napíšte mi, ako sa tešíte na ten nový anglický set Chaos Rising, ja som na to zvedavý a ideme na prvý balíček. Máme tu opäť tohoto ducha, máme tu túto chobotnicu, máme tu tohoto Šromiša, tohoto odpadkového Pokémona, máme tu trénerku, a máme tu Deoxysa, že v tomto balíčku nebolo nič, ale to nevadí. Máme ich pred sebou ešte dosť, že ideme na to. Máme tu Emolgu, máme tu túto nafúčanú rybu, máme tu tohoto Frostlessa, alebo ako sa volá tento magnetický Pokémon. Máme tu ďalšie ARko, pozrieme sa na poslednú kartu, máme tu tohoto odpadkového Weaving, a máme tu ďalšie ARčko a čo to bude, čo sa tu nachádza. A máme tu, pekná karta. Fennekin, ak sa nemýlim, úplne krásne ARko, čiže úplne super kartička, cute. Tieto karty niektoré sú úplne skvelé, že máme tu túto parádnu kartičku Fennekina, ak sa nemýlim, úplne krásne ARko. Fakt veľmi pekná karta, čiže úplne super. ARka si dám sem a ideme na ďalší balíček. Držte palce, aby nám padlo to SARko, bolo by to skvelé. Opäť tu máme tohoto Slimáka. Máme tu tohoto Pokémona, má taký divný výraz, taký vyflešovaný. Máme tu túto vevericu elektrickú, ak sa nemýlim. Máme tu tohto Golosipod a poslednou kartou je Metagross. V tomto balíčku nebolo nič. Ideme na ďalší, takže držte palce. Nás tu čakajú ešte nejaké hity. Máme tu opäť tú vevericu. Máme tu tohto Pokémona. Máme tu tohoto Levíka, ako bych to nazval. Máme tu trénera, nejakú kartu. A poslednou kartou máme tu opäť Gudru. A ideme na ďalší balíček, takže držte palce. Pochválte sa, čo pekne ste si hitli v poslednej dobe, som naozaj zvedavý, čo ste otvárali. Či ste otvárali aj Perfect Order, alebo ten set je naozaj taký slabý a možno niekomu sa páči. A čo hovoríte, ako sa tešíte na Chaos Rising, ja som na to zvedavý. Máme tu Donphan, máme tu opäť tohoto ducha, máme tu tohto Pokémona a máme tu SR-ko nejakého trénera a máme tu trénera nejakú väžu a máme tu Deoxysa, čiže máme tu ďalší hit SRčko, dúfam, že to nebolo SRko, že tam už nebude to SARčko, takže som na to zvedavý, ale padol nám tento Tréneris. Vidíte, že tu je aj Pokémon, čo je úplne skvelé. Že to není len tá väža, ale tu aj tento Pokémon, čiže úplne super. Máme tu SRčko. A ideme ďalej, ideme na ďalší balíček. Držte palce. A ideme na to. Máme tu opäť túto vevericu. Máme tu tohto Pokémona. Máme tu opäť tohoto ohnivého Levíka. Máme tu Deoxysa. A poslednou kartou je opäť tréner nejaký naberák. Takže super. A ideme na posledný balíček, držte palce, nahačte tam lajky. A ideme na to, som zvedavý, čo nás tu ešte čaká.
Takže máme tu tohoto smraďocha, je to ako skunk. Máme tu túto ovečku elektrickú. Máme tu frovky. Mohla by prísť tá Greninja. Máme tu túto trénerku s elektrickou gitarou. A máme tu opäť tohto Pokémona. Že dneska to bolo také slabšie, ale dalo sa, lebo nám padli dve karty, padl nám SR-ko a padl nám tento krásny Fennekin, že máme tu túto vežičku, ešte raz vám ukážem, trénera, čo je úplne super a tento cute Pokémon ako je niekde pri okne, je tam slniečko, úplne skvelá karta, čiže pecka, dúfam, sa vám aj táto otváračka páčila, ak hej, tak vám samozrejme opäť budem vďačný, ak kliknete odber, moc by tým pomôžete, posuniete tento kanál opäť ďalej, lebo bez vás by to proste nešlo. Zdieľajte videá medzi kamošov, nech nás je tu stále viac. A samozrejme klikajte lajky, komentujte, to tiež veľmi pomáha algoritmu, čiže úplne vám budem za to vďačný. Držím vám palce v zbieraní kariet a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa pekne, čaute!